Pán minister, tak presvedčili vás? Zmeniť to na to? Ja som... Ešte raz musím zopakovať len to, čo som povedal, že zajtra mám stretnutie s pánom prezidentom a potom sa vyjadrím. No a ďalej platí tá vaša jedna podmienka? Povedal som, čo som mohol povedať a nechajte zvyšek už potom. Ďakujem. Vy sám ste už rozhodnutý, pán minister? Keď ste podávali tú demisiu, vy ste vedeli, že budeme predsedať OBSE. Povedal som sa vyjadrím zajtra. Vy to, čo ma tlačíte k stene, naozaj nebolo by to fér. Skúste len osobne, pán Lenčok, povedať, či už ste rozhodnutí. Už nechajte vás poprosím.